Dlhodobou snahou učiteľov základnej školy Ladislava Baleka v Šahách je učiť inak, učiť moderne a zaujímavo. Dnešná generácia detí potrebuje mnoho podnetov a klasické frontálne vyučovanie už nie je dostačujúce. Na takýto spôsob vyučovania je potrebné vytvoriť aj vhodné materiálno-technické podmienky. Škola bola podporená v rámci projektu Modernejšia škola, na základe ktorého získala od ministerstva školstva sumu 29 687 eur. Z týchto prostriedkov na škole vybavili 5 kmeňových učební, 4 na prvom stupni a 1 na druhom stupni, aby žiaci mohli čo najviac využívať tvary lavíc a stoličiek. Tie je možné ľahko premiesňovať a využiť tak na kooperatívne učenie, blokové aj projektové vyučovanie, ale tiež počas kreatívnej činnosti v rámci školského klubu detí pri činnosti záujmových útvarov. Vstupujeme do prvej A triedy tučniačikov. V projektu pribudli nové variabilné lavice, stoličky, koberce a čitateľský kútik. Rada by som vám predstavila naše nové vybavenie triedy. Máme tu krásne ergonomické lavice, ktoré sa dajú usporiadať do rôznych útvarov, kruhy, húsenička. Deťom sa tak oveľa lepšie pracuje, pretože vedia pracovať v skupine, vidia na seba, vidia, ako jeden druhému pomáhajú. Okrem toho tu máme veľmi pekne vybavené nové čitateľské kútiky, ktorých si deti listujú v knižkách, čítame si spoločne zatiaľ ešte iba, ale veľmi radi sa tam sústreďujú, prelistujú si, knižku vždy vrátia na svoje miesto. Nasleduje tretia A trieda sovičiek. V tejto triede pribudli nové stoly, stoličky, čitateľský kútik v tvare domčeka s magnetickou stenou, vaky a taboretky na sedenie, ako berček. Na týchto stoličiach sa mi lepšie sedí, lebo sú pohodlnejšie. A na stole sa mi lepšie píše a má viac ukladacieho miesta. Tento čitateľský kútik je preto dobrý, pretože sa tu dá čítať a sú aj pohodlné vaky. Vstupujeme do štvrtej A včeličiek. Aj v tejto triede pribudli stoličky a stoly, ktoré sa dajú rôzne spájať a čitateľský kútik. Na tých nových stoličkách sa mi lepšie sedí, na tých nových stoloch sa mi lepšie píše, dajú sa ľahšie premiestniť, sú moderné a páčia sa mi. Páči sa mi toto, že môžeme si cez prestávku čítať a že môžeme sedieť na týchto vakoch, lebo sú veľmi pohodlné a na nich si môžeme aj čítať. Veľmi rád chodím do knižnice, lebo tam máme veľmi pekné knižky a ja som si vybral túto, lebo táto sa mi veľmi páči. Nech sa páči, vchádzame do 4. B triedy. Aj žiaci tejto triedy sa tešia na nové lavice a stoličky. Tieto nové stoličky sú veľmi pohodlné a veľmi dajú sa nastavovať a tieto naše stoly sa môžu skladať do všelijakých foriem. Tie vaky sú veľmi pohodlné a dobre sa v nich číta. Vchádzame do 8. A triedy. Aj v tejto triede pribudli nové lavice a stoličky a oddychová zóna. Ešteže máme toto miesto, inak by som sa počas všetkých hodín a prestávok asi už nikdy neoddychol. Je to naozaj dobré miesto. Bez tohto miesta by som určite nebol taký oddychnutý, pretože doma sa veľa učím a tu taktiež, takže toto je naozaj veľká výhoda tejto triedy. Keby sme mohli mať aj viac takýchto miest, to by bolo taktiež super. Ale toto miesto, že máme takéto výhody, to je naozaj to najlepšie. Škola sa vo veľkej miere zameriava na čítanie, čitateľskú gramotnosť a porozumenie textu. Preto je oddychová zóna na poschodí vybavená nielen sedacími prvkami, ale tiež beletriou, ktorú plánuje priebežne doplňať, pretože deti sem rady chodia a trávia tu voľné chvíle. Okrem toho boli zakúpené hracie a edukačné polepy, kobercové prvky, outdoorový stôl na stolný tenis a podobne. Mne sa na tomto kútiku páči,
že si tu viem čítať a dozviem sa veľa nových vecí. Mne sa na tomto kútiku páči, že sa teším na tie prestávky a že keď je prestávka, tak prídem sem a budem si tu čítať a niekedy aj skákať. Chceli by sme len poďakovať pani riaditeľke, že nám umožnila s tým, že sme sa zapojili do projektu, zapájať sa do takejto aktivity cez prestávky. Deťom sa to veľmi páči. Páči sa im to, že po chodbe im už nemôžeme zakázať, aby skákali, lebo doteraz vždy neskáč, nebež a teraz už môžu skákať na skákačkách, môžu behať. Páči sa vám to, deti, keď skáčete? Áno! Áno, určite áno. A páči sa vám to, že môžete čítať? Áno! Áno, a hlavne sa im to páči, že ich pani učiteľka neskúša a čítajú to, čo ich baví. Učitelia našej školy sa dlhodobo snažia o nejaké modernejšie vyučovanie, ktoré by deti zaujalo, lebo dnešné deti naozaj neočarí nejaká frontálna výučba. A preto ma naozaj nesmierne teší, že sme mohli túto ich snahu, toto úsilie, lebo neustále sa vzdelávajú, absolvujú webináre, že sme ich mohli podporiť aj tým materiálno-technickým vybavením, to znamená lavicami v kmeňových triedách, stoličkami. A mňa osobne, ako riaditeľku a ako učiteľku slovenčiny, osobitne ma teší ešte to, že v každej triede aj na chodbách sú oddychové zóny, ktoré sú vybavené knižkami, beletriou a budeme ju ešte aj priebežne doplňať, lebo myslím si, že tá čitateľská gramotnosť a to porozumenie textu, to je vlastne základ, aby deti nadobudli kompetencie, zručnosti aj v iných predmetoch, takže teší ma, že naše deti rady čítajú, veľa čítajú, že tých knižiek máme viac a viac. A teraz v tých kútikoch a v tých triedách myslím si, že bude to mať aj nejaké výsledky v budúcnosti.